Technická kontrola auta bude od polovice roka prísnejšie sledovaná. Aj tí, ktorí sa snažili získať osvedčenie ľahšou cestou, sa už budú na prehliadku auta musieť fyzicky dostaviť. Celú kontrolu vrátane príchodu a odchodu budú snímať kamery. Do cien by sa to ale malo premietnúť len minimálne. Kamerový systém by mal zabrániť podvodom pri technických kontrolách vozidla. V minulosti sa často stávalo, že auta dostali STK-čku alebo emisnú kontrolu bez toho, aby reálne navštívili takúto stanicu. Niektorí majitelia staníc technickej kontroly nepovažujú monitorovací systém za nevyhnutnosť. Ťahanie peňazí vidím v tomto, lebo kto chce robiť technické, tak ich robí aj bez kamerového systému. Tak, ak sa majú. A kto nechce, bude hľadať aj pri tom kamerovom systéme nejaký spôsob, aby to obišiel. Auto, ktoré príde na kontrolu, budú snímať tri kamery. Tie odsledujú ŠPZ-ku, farbu a typ vozidla. Zároveň aj nasníma čas, za ktorý sa celá STK-čka spravila. Majitelia kontrolných staníc sa obávajú technických porúch, ktoré by im znemožnili kontrolu vykonať. V prípade vypadnutia jednej kamery sa nemôže pokračovať v činnosti. Do kvalitného systému kamier budú preto musieť investovať tisíce eur. Podľa typu montáže, podľa typu STK-čky, rádové od 5 až do 10 tisíc eur. Aj keď budú kamerové systémy pre viacerých prevádzkovateľov STK veľkou položkou, na cenách osvedčení by sa to výrazne odraziť nemalo. Očakávame, že sa mierne zvýši, ale nie tak drasticky, aby som povedal, že ten účinok, ten efekt z toho bude určite vyšší ako tie náklady, ktoré sú s tým spojené. My predpokladáme, že ak príde k zvýšeniu, bude to na najvýš v niekoľkých desiatkách centov. Prevádzkovatelia staníc technickej kontroly musia mať funkčný kamerový systém od 1. júla. Emisnej kontroly sa to bude týkať o pol roka neskôr. Martina Komisová, TA3.